Volteri očakávať, že aj keď jeden z tímov skóruje, tak si vypracuje v priebehu stretnutia nejaký väčší náskok, ale predsa len no ešte je otázne, či sme sa dočkali úvodného gólu, možno nie. Ale vyzerá, že áno. Rozhodcovia tam ešte išli niečo komunikovať so Sokolím, ale gól ostáva v platnosti. Nenápadná strela od modrej čiary. Švihom dokázala zapadnúť až za brankára Kristína. Aj keď ten projektil išiel z hokejky Jakuba Burzíka, tak uvidíme, kto bude napokon označený ako autor gólu. Sokolí by ho musel tečovať v predbránkovom priestore, aby bol jeho. Ale ukazoval, že ten teč tam bol. Aj teraz sa zdalo, že sa spoluhráči pýtali Sokolího, či sa mu podarilo to nahodenie tečovať. Sokolí ukazoval, že áno, mal by to byť pre ňo. Prezentoval už nebohý Čech Jan Marek, tu už ale autor domáceho jediného gólu a neostane iba pri ňom, pretože Sokolí premieňa aj nájazd. A kľudne by mohol byť v štatistikách dvojgólový, pretože zatiaľ je autorom rozhodujúceho, pretože posiela Pikes po druhýkrát Volteri do vedenia, tentokrát 2-1.